Ahojte, v tomto videu si ideme naviazať kuklu potočníka. Začneme tým, že si na háčik s guličkou upevníme viazaciu niť. Prebytočný konček si odstrihneme a zaistíme si hlavičku, aby sa nám počas viazania nehýbala. Potom sa presunieme až na koniec háčika, niekde sem, kde sa háčik ohýba, a o pár omotov naspäť. Kúsok bavlny s ohorenou špičkou si zaistíme na zadoček, tak aby držalo zhruba 0,5 cm. Prebytočný koniec na druhej strane si odstrihneme ďalej si zoberieme pierko z jarabice a takýmto spôsobom si ho učešeme tak, aby nám držala iba špička, za ktorú si ju na háčik prichytíme. Ďalej si kostrenku zachytíme do štipca a zo párkrát obkružkujeme. Kostrenku si prichytíme a štety začešeme dozadu a takisto ich prichytíme. Zbytok kostrenky si odstrihneme a na nitku si nanesieme kúsok dabingu. Následne budeme krúžkovať a stále postupne pridávať malé množstvo dabingu. Keď máme celý háčik pokrytý dabingom, urobíme si uzlík a poriadne ho zatiahneme. Nitku si môžeme odstrihnúť. Nesmieme zabudnúť mužku upraviť a poriadne učesať. Kuklu potočníka máme hotovú, už nám stačí iba zobrať a otestovať pri vode. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a do komentáru napíš, ako ich vežeš ty.